Tak, ahojte, ahojte, srdečne vás zdravím v dnešnom výklade kariet. Tu je Bea z webu naplnenývzťah.sk a dnes si pozriete to, čo ste si odhlasovali, áno? Video, ktoré vyhralo v našom takom malom prieskume, bol výklad lásky na mesiac január 2021. Samozrejme, toto video očividne nie je bez časového obmedzenia, lebo sa práve týka toho budúceho mesiaca, ktorý teda za malú chvíľku nastane. Takže ideme sa pozrieť na to, čo môžete pravdepodobne očakávať v januári ohľadne vášho milostného života. Ako vždy máme tu balíček číslo 1, túto zelenú flaštičku. Balíček číslo 2 je fialová flaštička, ale taká tmavofialová. A balíček číslo 3 je taká púdrovo-fialová flaštička. Dobre, ja vám dám ako vždy malú chvíľku a začneme vykladať. Tak. Ja si odložím tie zvyšné karty. Zdravím vás srdečne v dnešnom výklade kariet, môj balíček číslo 1. Áno, máme predvečer Vianoc, predvečer Štedrého dňa. Tak verím tomu, že ste v pohode, že je všetko nachystané. A ideme sa teda pozrieť, čo vás čaká v oblasti lásky v mesiaci január 2021. Tak. Najskôr by som si vyložila karty na stôl. Poďme si vyložiť karty na stôl a uvidíme, čo vás čaká. No? Samozrejme, toto je výklad lásky pre zadaných, nezadaných, pre ľudí, ktorí možno čakajú na toho svojho, kedy sa im zase ozve a podobne. Čiže pochopiteľne tie scenáre môžu byť rôzne. A potom samozrejme aj tá moja interpretácia musí byť čo najvšeobecnejšia, aby sa tam nejakým spôsobom našiel každý. OK. Dobre, máme tu knieža mincí. Dobre, máme tu dva meče, takže čo nám prinesie nový rok 2021? Máme tam potom 5 mečov. Ešte skúsime tú tretiu radu, ten tretí rad vyložiť. Máme tu kráľovnú minci, máme tu slnko, dobre. Máme tu 9 pohárov. Máme tu 10 minci. Dobre, takže ja ako vždy si musím karty poposúvať, lebo nech robím, čo robím. Nikdy to nie vidieť tak, ako by som si priala. Takže ja si to teraz posuniem a ideme sa na to pozrieť. Dobre, OK. Chcela by som povedať, že predovšetkým začiatok roka 2021, neviem. Mám pocit, že sa budete cítiť trošičku, povedala by som, až znúdená alebo znúdený. Samozrejme závisí od pohlavia, ale možno budete mať pocit, že sa nič zásadné vo vašom milostnom živote nedeje a pritom vy by ste si to tak priali, áno. Chcem vám povedať, udržte si túto energiu, lebo myslím si, že aj keď na jednej strane budete sa cítiť možno tak, aby som povedala, až nedocenená, lebo máme tu kartu kráľovnej palíc a vlastne okolo nej sú karty, ktoré sú, povedala by som, také menej pozitívne. Preto si myslím, že síce vy budete o sebe premýšľať vysoko, čo je super, ale budete mať ale pocit, že to nejakým spôsobom nikto neoceňuje. Áno, špeciálne ten prvý týždeň alebo ten začiatok týždňa bude pre vás taký, by som povedala, nemastný, neslaný. Myslím si, že mnohí z vás tam urobíte rozhodnutie a rozhodnete sa doslova a do písmena odísť za lepšími zajtrajškami, čo samozrejme bude pre každého z vás znamenať niečo iné, ale ja tu proste vidím vás, že si poviete, že keď teda začína nový rok a dobré, možno, že som stále sama, ale tak čo? Hej, svet sa nezrútil
A preto si myslím, že vlastne tých 8 pohárov a 3 poháre hovoria o tom, že sa rozhodnete naozaj dať životu šancu. Áno? Čiže podľa mňa toto bude ten začiatok januára o tom, že sa budete snažiť, alebo možno budete aj chcieť preberať zodpovednosť za to, možno aj za to, v akom stave je váš milostný život. Áno? Čiže toto mi prípada o takom, presne ako je táto karta vlastne toho prebudenia, to je karta súdu. To je o tom, že vy tam budete v prvej polovici januára naozaj prechádzať takým poznaním. Ja by som povedala, že vy tam presne prídete k poznaniu toho, že poprvé, nikto iný vás šťastnou neurobí, bez ohľadu na to, či niekto príde alebo nepríde. Jednoducho je to na vás a možno aj to, v akom stave je váš milostný život, že si jednoducho za to môžete do veľkej miery sama. Áno. Ako som už spomínala, ja tam vidím, že si poviete, že chcete naozaj dať šancu životu a možno nejakým spôsobom zabuchnúť dvere za minulosťou. Áno, zase 2 meče, 5 mečov. Ja si myslím, že mnohé z vás ste v podstate za sebou ťahali nedoriešené veci a nedoriešených ľudí. Áno, a to je to, čo vidím, že proste možno v minulosti padlo s niekým veľa zbytočných slov, niečo sa povedalo, niečo sa nepovedalo, ale každopádne v januári 2021 si budete už na istom, že aj tak to nikam neviedlo. Áno. Máme tu vlastne jednu kartu, ktorá reprezentuje muža. Samozrejme, ak ste muž, tak si to prosím otočte. Máme tu knieža minci. Ja by som si veľmi rada k nemu doložila, čo vlastne tento človek reprezentuje vo vašom živote. Či je to niekto nový, kto je to. Máme tu eso mečov. Máme tu 6 palíc. A máme tu knieža palíc. OK, dobre. Takto. Toto, aspoň teda z toho, čo tu vidím, mi pripadá, že by nemusel byť niekto super nový pre vás. Ale ja tu vidím muža, áno. Je to knieža minci, to znamená, že tá energia je solidná, ale je veľmi pomalá. Ak čakáte, že sa vám ozve nejaký muž, ktorý môže byť v zemskom znamení, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa tak stane. Dôvodom toho, že sa vám ozve, bude jednoducho to, že si bude chcieť vyjasniť veci, ktoré zostali nevypovedané a nevyjasnené medzi vami v minulosti. Áno, takto by som to asi nakombinovala. Čiže je tu pohyb smerom k vám od muža, ktorého poznáte, ale na spodu balíčka sme mali tých 7 mečov. Čiže mohol to byť niekto, alebo je to teda niekto, kto vám dal v minulosti zabrať, buď tým, že jednoducho sa to nikam nehýbalo. No, to vidím asi ako takú tú najdôležitejšiu tému, že jednoducho nikam sa to nehýbalo. Naozaj ste s ním nemuseli byť ani v kontakte, alebo kontakt bol prerušený. Tých 7 mečov, to je karta, ktorá veľmi ostro hovorí o tom, že tam mohlo prichádzať zo strany toho muža ku klamstvám, ale zároveň aj proste k planým sľubom. Áno, toto ja veľmi vnímam aj takú kartu naozaj toho, že nám niekto niečo slúbi a proste to nesplní. Čiže ja si myslím, že v januári 2021 príde k rozuzleniu toho, čo s týmto mužom ďalej, áno? To znamená, že máme tu 6 palíc, knieža palíc. Myslím si, že môžete od neho očakávať veľmi takú rýchlu akciu, takú fakt rýchlu, ktorú teda by ste nečakali, áno, lebo on je tu reprezentovaný tou najpomalejšou kartou v tarote. Ale v januári sa to zmení, áno. Ono, už ako s týmto naložíte, je na vás. Ale chcem vám povedať, ak sa vám ten človek ozve, alebo proste viete už teraz, o kom hovorím, pre vás, lebo tak samozrejme ja tie karty vždycky vykladám z pohľadu vás a čo je pre vás najlepšie. Ja si naozaj myslím, že chyťte tú príležitosť, zapáče si a vyjasnite
si to s tým človekom, možno že aj raz a navždy. Prečo si myslím, že to je dobré? Myslím si to preto, lebo vy tu vlastne v tom výklade už potom vystupujete ako kráľovná minci a vlastne je tu karta slnka, ktorú ja vnímam, že to ste tiež vy. To znamená, vidím to tak, že vám spadne veľké bremeno z pliec, keď si veci vyjasníte. Áno, čokoľvek sa stane, ja to vnímam naozaj veľmi pozitívne, lebo tie karty sú viac než dobré. Áno, čiže preto si dovolím tvrdiť, že pre niektorých z vás toto rozhodne ten január, špeciálne koniec januára, bude o znovu vrátení sa do vzťahu s týmto človekom. 10 pohárov, 10 minci, áno. Nemusíte byť vykladačka kariet, ale keď už pozerávate výklady kariet, tak viete, že toto sú super pozitívne, vzťahové až rodinné karty, ktoré hovoria o takom veľkom, hlbokom duchovnom napojení v tom vzťahu a zároveň o takej stabilite, áno. Čiže čokoľvek vás čaká, lebo takto. Ja tu vidím, že vy sa tu proste budete ohľadne toho muža rozhodovať, ale vy sa tu proste môžete rozhodovať aj o tom, či mu dáte šancu, aby vysvetlil veci. Áno? Lebo ja ho tu vidím proste, že bude mať nejakú náhlu potrebu v januári naozaj s vami hovoriť, diskutovať, snažiť sa vám vysvetliť veci, ale vy budete tie dva meče. To je o tom, že budete veľmi nerozhodná, že či to vôbec ešte má zmysel, či to chcete počuť. Myslím si, že vlastne to, že vôbec nebudete nejako extra nadšená z toho, že by zase ste sa s ním mali nejako zapodievať, súvisí s tým, že je to človek, ktorý vás v minulosti už veľmi sklamal, mohol vás vodiť za nos a mohol vás aj doslova klamať. Ale čokoľvek vám povie, tak bude to viesť k výbornému výsledku. Áno, naozaj si dovolím tvrdiť, že mnohé z vás sa vrátite k tomuto človeku. Samozrejme, ono je to vždy na vás, ale tie karty vyšli naozaj super pozitívne. Tak, ideme sa pozrieť na to, čo by vám tento človek, lebo máme tu niekoho konkrétneho, tak zapojíme si aj odkazy na kartičkách, čo by vám vlastne povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Chystám pre teba prekvapenie. Super. Oh. Som tebou posadnutý a neviem ti odolať. Dobre, výborné. Čo tu máme ďalej? Wow, si dokonalá. Neverím, že ja taký môžem byť pre teba. No tak to sú naozaj super pozitívne kartičky. Záleží mi na tebe, ale nebola si mojou prioritou. Prepáč. Tak, to je tiež pre niektorých. Plakal som kvôli tebe. Chcem ťa poboskať. Dobre, pozrieme sa ďalej, čo by vám ešte povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Túžim potom, aby sme sa udobrili. Áno. A tam k tomu kontaktu určite príde. Čiže špeciálne, ak je to niekto, s kým možno ani nie ste teraz v kontakte. Urobím všetko preto, aby som to napravil. Myslím si, že tieto dve kartičky sú veľmi podobné v podstate v tom jadre a vnímam tohto vášho človeka ako veľmi odhodlaného niečo urobiť. Áno, presne, že toto nie je len o nejakom snívaní, ale myslím si, že naozaj od neho čakajte niečo viac. Momentálne nezvládnem mať taký hlboký vzťah, ako mám s tebou. Tak. Dobre. Ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 1, za to, že ste sledovali toto video. Prihláste sa mi na odber tohto kanála, dajte mi like, napíšte mi komentár a budem sa tešiť pri ďalších výkladoch kariet s vami. Ahojte. Tá.
Tak, ahojte, ahojte, môj balíček číslo 2 a ja vás týmto srdečne vítam v dnešných výkladoch kariet. Áno, ideme sa pozrieť na predpoveď lásky na január 2021 pre vás. To znamená, že toto video je s presným časovým nejakým rozmedzím alebo vymedzením. Chcem vám povedať, že v prípade, ak ešte nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak prosím urobte, pretože vlastne nám to pomôže rozrásť našu komunitu a ja budem schopná vlastne točiť viacej videí s obsahom, ktorý je voľne prístupný pre vás všetkých. Tak, super, ideme na to. Ideme sa pozrieť na predpoveď lásky na január 2021. Kráľovná palíc vyšla aj v prvom balíčku. OK. Máme tu kartu sila, 9 palíc, spravodlivosť, dobre. Pardon, trošku mi zabehlo. No, kráľ minci. 8 pohárov. Najskôr by som vytiahla karty. Máme tu kartu diabla. Tak. 7 mečov. OK. Tak. Čo vás čaká v láske v januári 2021? 4 palice. Voz. Dobre. 5 mečov. Slnko. Takto. Samozrejme, ja tu teraz začnem niečo hovoriť, ale nemusí to byť váš balíček, tak ak teda to bude pre vás úplne mimo, tak pokojne si vyberte iný balíček, áno. Vy do nového roka vlastne vstupujete ako kráľovná palíc. To znamená, ste žena, ktorá je plná sily, ktorá je plná odhodlania a jednoducho, ktorá proste vie, za čo stojí. Áno, to znamená, že vy ste niekto, podľa mňa sa budete cítiť veľmi dobre vo svojej koži a veľmi sebavedomé. Ale keďže toto je výklad lásky, tak ja si myslím, že toto bude špeciálne pre tých, ktorí buď sú v nejakom vzťahu s niekým, alebo proste keď tu hovorím o nejakej osobe, o tomto mužovi, kráľovi minci, tak jednoducho môže to byť niekto, s kým máte teraz vzťah, alebo ste dlho na ňo čakali, aby z toho niečo bolo. Proste je to niekto opäť, kto už je vo vašom živote teraz a je to proste niekto, na kom vám vlastne extrémne záležalo a záleží. Ja tu vidím naozaj hlboké city z vašej strany a máte v sebe také veľké odhodlanie a vytrvalosť vlastne podľa mňa ale vyriešiť to už v tejto chvíli. Tak by som povedala, že takto budete cítiť špeciálne možno ten 1. 2. januárový týždeň, že budete túžiť po tom, aby ste to už vyriešili. Je tu láska z vašej strany, áno, napokon karte sila vládne znamenie leva a lev vládne srdcu. Ale myslím si, že to, po čom vlastne najviac budete túžiť, je práve tá spravodlivosť. To znamená, že budete, toto je presne karta o tom, že budete chcieť jednoducho vedieť, na čom ste. Budete chcieť vedieť, na čom ste, s týmto mužom, aby ste sa mohli rozhodnúť, čo ďalej. Áno, ono, je to človek, takto ja by som povedala, že to spojenie môže byť pre niektorých z vás až toxické. Áno, samozrejme, toto je všeobecný výklad, tak treba si z toho zobrať len to, čo sa vás naozaj týka, ale ja tu vidím, že tento muž v mnohom bol nejakým spôsobom schopný vás veľmi očariť, áno. Špeciálne ten diabol a vedľa toho ešte tých 7 mečov. Čiže je to naozaj niekto, kto je veľmi bábivý, tak by som povedala. A myslím si, že
Možno preto ste tak dlho premýšľali, čo s tým. Áno, čakali ste, premýšľali ste, na druhej strane nevedeli ste mu odolať, vnímali ste veľkú sexuálnu príťažlivosť, veľkú fyzickú príťažlivosť oboj stranu, áno. Čiže vlastne preto, vlastne, ak toto jednoducho bol toxický vzťah, alebo je toxický vzťah, tak vedzte, že toto sú vzťahy, ktoré sú vlastne veľmi ťažké na to, aby boli nejakým spôsobom uťaté. Áno. Čiže vlastne to môže byť naozaj niekto, s kým sa to vlečie už dlhú dobu. A máme tu dve karty, ktoré presne hovoria o tej až takej posadnutosti a vlastne o takej tej energii, kedy proste si skrátka nemôžete pomôcť. Áno. A dobre viete, že tento muž v mnohom nie je pre vás dobrý, nie je pre vás vhodný. Takže, myslím si, že v januári padne zásadné rozhodnutie, čo ďalej, áno. Ak to ukončí on, tak samozrejme nemáte vlastne nad čím rozmýšľať. Tam vám chcem iba povedať, že ak to tak bude, tak ja tu vidím, že je to len pre vaše dobro, pretože máme tu kartu 4 palice, to znamená, že toto už bolo niečo, čo vám dlhodobo neslúžilo a prinášalo vám do života viacej stresu ako radosti, áno. Máme tu tých 8 pohárov, preto si myslím, že pre mnohých z vás tam naozaj príde k ukončeniu tohto vzťahu. Úprimne poviem, vykladala by som to tak, že bude to on, ten muž, ktorý sa vám už buď neozve alebo nejakým spôsobom sa rozhodne odísť, ale môže to byť naopak, áno. Len tým, že tá karta vyšla vedľa neho, tak mám tendenciu si to myslieť takto. Každopádne, ja vám ešte vytiahnem radu kariet pre túto vašu situáciu. Máme tu 5 mečov. Čokoľvek sa udeje v januári s týmto mužom, je veľmi dôležité, aby ste mu povedali svoju pravdu. Pretože keď tak urobíte a poviete mu naozaj zo srdca, čo si o ňom, alebo možno o tom celom myslíte, alebo ako to naozaj bolo z vášho pohľadu, tak sa vám veľmi uľaví a budete vlastne potom už veľmi šťastná, že ste to urobili, áno. Čiže preto povedzte mu svoju pravdu. To bude extrémne dôležité. Idem si teraz vytiahnuť možno 3 karty, aby sme vám skúsili poradiť, ako najlepšie túto situáciu uchopiť, áno. Máme tu kartu panovníka. Máme tu kartu väža. OK. 5 mincí. Dobre. A na spodu balíčka 9 mečov. Tak, to vám asi nemusím hovoriť, že je to pravdepodobne niekto, kto vás už dlho alebo dlhodobo stresuje. Pozrite sa, koľko je tej čiernej na tých kartách. Čiže tá rada pre vás je z môjho pohľadu úplne jasná. Musíte v podstate nazbierať tú silu v sebe a naozaj povedať jasne, stručne pravdu. Teraz, pre niektorých. Ak cítite, že je to naozaj človek, ktorý vám doslova dlhodobo ubližuje, tak pokojne ho môžete predbehnúť a ukončiť to skôr. Áno, to je tá karta väža. To znamená, že vy spôsobíte tú situáciu reprezentovanú touto kartou a poviete a dáte tomu stopku. Áno, to znamená, že jednoducho nie, ja už toto ďalej živiť nechcem, nechcem to podporovať a plus ešte aj tak poviete tomu mužovi svoju pravdu. Ja si naozaj myslím, že pre niektorých z vás toto bola situácia alebo vzťah, ktorý sa vliekol dlhodobo. Áno. Možno sa ani poriadne nezačal, alebo bol to ten typ vzťahu, kde to bolo rozchod, návrat, ale panovník a väža je v mojom pohľade... teraz som si spomenula na jeden výrok, ktorý raz povedal náš generálny prokurátor, ale to je presne, že rozpútam tú peklo. A to je presne rada pre vás, aby ste skrátka ho predbehli, áno? A proste jednoducho rozišli sa s ním skôr, než to urobí on. Ak to tak cítite a ak je toto naozaj váš balíček
a ak je on naozaj muž, kde vlastne sa cítite dlhodobo nešťastná, nenaplnená a trápite sa. Tak, idem teraz vlastne vytiahnuť odkazy pre vás od tohto muža. Prosím, neodchádzaj. To je zaujímavé. To je zaujímavé, hlavne keď na január tam máme tých 8 pohárov. Tak, tak veľmi ťa chcem objať. Dobre. To je ďalšia kartička, ďalší odkaz od neho. Stále si prehrávam v hlave, čo sa medzi nami stalo. Áno. Si krásna žena, bohyňa. Áno. Dobre, pozrieme sa ďalej, čo by vám ešte povedal, keby mohol. Myšlienka, že máš niekoho iného, ma zabíja. Mám tajomstvá, o ktorých nikomu nehovorím. Ďalšia kartička. Prečo sa dávaš ovplyvňovať inými ľuďmi? Tento muž mi pripadá naozaj taký, že vás vždy chcel mať pod kontrolou. Pripadá mi to naozaj aj z tých kartičiek tak. Myšlienka, že máš niekoho iného, ma zabíja. Mám tajomstvá, prečo sa dávaš ovplyvňovať? Áno, to sú pre mňa také vety, ktoré by povedal niekto, kto naozaj potrebuje tú partnerku mať svojím spôsobom pod kontrolou, aj v prípade, že on napríklad s ňou nie je, alebo možno ani nechce byť. Túžim sa ťa dotknúť. Tak. Ešte posledná kartička. Bojím sa prejaviť svoje city. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 2, za to, že ste sledovali svoj výklad a teda uvidíme sa zase čoskoro pri ďalšom výklade. Dovidenia. Tak, ahojte, ahojte, balíček číslo 3 a vitajte v dnešnom výklade kariet. Dnešný výklad kariet je na tému predpoveď lásky na mesiac január 2021. To znamená, že ako už názov napovedá, toto video je s časovým obmedzením ako jedno z mála, ale veľmi rada točím tieto mesačné predpovede, lebo mi to prípada také, že aspoň sme akoby na pulze toho vášho príbehu, alebo teda čo sa tam môže posunúť, alebo ako sa to môže zmeniť. Super. Tak, ja si idem najskôr vyložiť karty a potom by som začala k tomu vykladať, alebo teda rozprávať. Tak, ideme na to. Máme tu kartu blázna. Idete do nového roka vykročiť novým tempom. Tak to vidím. Máme tu páža minci, dobré. Máme tu dve mince. Tak. A máme tu 6 mincí, veľa mincí, dobre. Čo tu máme ďalej? Máme tu kartu svet. Áno. Prvá a posledná karta tarotových kariet. Máme tu koleso osudu. To sa mi páči. Dobre, máme tu dve palice. A máme tu kráľovnú pohárov. OK. A máme tu, som si teraz vymenila ešte ďalšie karty, veľkňažku. 10 minci, OK. Dve mince zase. No, úprimne vám poviem, je tu samozrejme výklad lásky, takže samozrejme, že ideme hovoriť o láske, ale ja si myslím, že niektorí z vás naozaj nastúpia hneď po novom roku do práce, OK? To je samozrejme realita mnohých ľudí. To je to, čo tu vidím, ale nejdem sa tomu nejako bližšie venovať. Ale pokiaľ ide o tú lásku, tak
Ja si myslím, že do nového roka naozaj vykročíte, ako som povedala, ja by som povedala, že s takou ľahkou hlavou, áno. Bez ohľadu na to, či niekoho máte alebo nemáte, myslím si, že v ten moment alebo v tých pár dní v januári vám to bude jedno, áno. Myslím si osobne, že ten prvý týždeň ani nejako extra nebudete riešiť vlastne svoj milostný život, ono. Tie dve mince mi hovoria, že máte viacej starostí, alebo ako by som to povedala, že máte toho viacej na tanieri, než len riešiť to, či niekoho máte alebo nemáte. A preto si myslím, že tie priority budú ten prvý týždeň inde, áno. A poviem vám, že to je dobré, pretože vám to prinesie aj ovocie zaslúženej práce, áno. Napríklad, ak ste pracovali na niečom, čo bolo pre vás dôležité, tak jednoducho to prinesie svoje ovocie alebo proste budete tam vidieť výsledky toho úsilia. Áno, ako vidíte, pri tomto pážite minci, ona sa tam veľmi sústredí, veľmi detailne pracuje na niečom. Áno. A to je to, čo vidím. Čiže myslím si, že ten prvý týždeň ohľadne milostného života to bude také, že ako by to hodíte za hlavu, že si poviete, a bude, proste mám už toho dosť, už som všetko videla, všade bola, už ma nič a nikto neprekvapí, kašlem na to. Asi ja to naozaj tak vidím, minimálne ten prvý týždeň, možno trošku dlhšie. Čiže nevidím vás tam investovať do toho energiu a myslím si, že to práve spôsobí tie zmeny, čo tu ja vidím, pretože ako január pôjde ďalej, ja tu vidím kartu Svet a Koleso osudu. To sú veľmi silné karty. Áno, samozrejme, to sú karty, veľké arkány a myslím si, že čo budete cítiť je to, že sa skrátka to Koleso osudu nejakým spôsobom točí alebo začína točiť vo váš prospech. Áno, presne, karta Hviezda a karta Mága. Ja som si dokladala k tomu, že čo by to mohlo znamenať. A ja si naozaj myslím, že tam môže byť niekto, práve ten mák, ktorý vám učarí alebo vás očarí a vy toho muža začínate vnímať ako niekoho, ako novú nádej do vášho života. Preto naozaj inklinujem k tomu veriť, že toto je niekto nový, áno. Nemyslím si, že by ste do toho vhúpsli s tým mužom nejako bezhlavo, pretože máme tu potom tie dve palice. Myslím si, že to bude skôr o takom čakaní a očakávaní, že vlastne čo sa z toho vyvinie alebo čo by sa z toho mohlo vyvinúť. Ale podľa mňa si všimnete sama na sebe, že vlastne tie city k tomu človeku sa vám začínajú rozvíjať možno rýchlo, keď to vám tak povedá, tá kráľovna pohárov. A potom tu máme veľkňažku, to znamená, že ak budete mať z toho muža dobrý pocit, tak je to pravda. Áno. Lebo síce vlastne charakter toho mága, pozrieme sa bližšie, kto bude ten muž, je taký, no ako mága, no ja ho volám alchymista, je to človek, ktorý v podstate, ak sa rozhodne vlastne pre to dobro, tak je úžasný aj ako partner, ale samozrejme všetko sa dá zneužiť, akákoľvek moc. A toto je človek, ktorý má v sebe veľa moci. Esominci, 8 pohárov, knieža pohárov, nemáte sa čoho báť, tento muž vlastne bude mať tie úmysly s vami čisté. Áno, esominci, knieža pohárov, to znamená, že bude chcieť lásku. Čiže ak vy hľadáte lásku, čo ako kráľovna pohárov, ja tu vidím, že áno, tak toto je muž, s ktorým začnete komunikovať, vlastne to je tých 8 palíc a tá karta hviezdy a naozaj by sa to mohlo dobre rozvinúť. Je to muž, ktorý vlastne má v sebe potenciál ponúknuť vám niečo stabilné. Napokon o tom hovorí aj tých 10 mincí, čiže ja si myslím, že vy ho budete tak vnímať ako niekoho, kto proste sa chce usadiť. Áno, ak sa chcete usadiť, tak stretnete niekoho, s kým by ste sa mohli usadiť. Samozrejme, toto je predpoveď na 30 dní, ale proste tých 10 mincí tam naozaj ak to bude možné, tak máte príležitosť s ním zažiť niečo pekné.
Samozrejme, naďalej zostávajú vo vašom živote aj iné vlastne veci, ktorými sa budete zaoberať, čo je mimochodom fajn, lebo ono my ženy vždy, keď vlastne tú našu, ako by som to povedala, tú našu energiu sústredíme na iba na toho muža, tak v podstate tam sa to začne kaziť. Čiže stále máte aj iné problémy, máte prácu, zarábate peniaze, čiže venujete sa aj tomu a to je výborné. A na konci mesiaca budete presne vedieť, čo s tým, čo s ním. Áno? Ale podľa mňa veľmi, veľmi pozitívny mesiac, tak ako to vyzeralo na začiatku, že v podstate asi sa nič neudeje, tak veľmi, veľmi pekný výklad, naozaj vám držím palce a teda verím tomu, že vlastne, ako sa hovorí, nádej zomiera posledná a vy tu máte naozaj veľkú nádej na to, že stretnete niekoho nového, ktorý by mohol byť vlastne pre vás naozaj dobrým partnerom. OK, no je to muž, ktorého asi ešte nepoznáte. No nič, vyťahneme pár kartičiek, čo by vám chcel už možno teraz povedať. No neviem, uvidíme. Uvidíme, čo nám vyjde. O Bože. Vyťahneme, čo sa mu bude honiť hlavou pri tých prvých stretnutiach. Takže, ako vidíte, budete ho veľmi priťahovať. Máš ma vôbec ráda? Áno. Aj ak to bude niekto nový, tak jednoducho bude premýšľať, že či aj on sa páči vám. Tak, skúsme to posledný krát. Tak možno pre niektorých to bude ex, ale to nemusí, lebo hovorím, tieto kartičky ťaháme ako niečo... ako niečo... O Bože. Chcem sa s tebou milovať, nedokážem ti odolať, takže to už je druhá kartička, ktorá hovorí o tom, že tomuto mužovi sa budete veľmi, veľmi páčiť. Ono napokon aj tých 8 palíc hovorí o tom, že vlastne je tam tá príťažlivosť. Veľa vecí sa pokazilo, utieklo veľa času. Bojím sa, že je neskoro. Tuto sa nám to mieša aj s nejakým ex, aj keď ja som nejako explicitne nezachytila, že to môže byť niekto z minulosti, ale určite pre niekoho to bude. Toto je rovnako. Nezaslúžim si ťa, ľutujem veľa vecí z minulosti, ktoré nedokážem napraviť. Čiže toto ja to vnímam ako také výkriky do tmy vášho bývalého. Áno? Čiže pre niektorých, ak ešte nie ste úplne nejako proste zmierená s nejakým rozchodom, tak sa nám tu miešajú aj kartičky od neho. Potrebujem viac priestoru. Dobre. Spomáli. Wow, toto sú dve karty, ktoré hovoria vlastne o tom istom. Čiže myslím si, že pokiaľ ide o toho nového človeka, nechajte, nech sa to rozvíja svojim vlastným tempom. Tuto zase ten bývalý. Prosím, skúsme to ešte, skúsme to posledný krát. Čiže pre niektorých naozaj môže vás kontaktovať aj ten bývalý, ale ja tu rozhodne vidím šancu aj na niekoho nového. Ale pre niektorých, pre menšie percento, možno 20-30%, pôjde o návrat bývalého, ktorý ale podľa mňa bude veľmi neistý. Áno, cítim tam veľa neistoty. Dobre, super. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za to, že ste sledovali toto video. Ak chcete, prihláste sa mi na odber tohto kanála, dajte mi like, dajte mi teda ten odber, napíšte mi do komentára, čo si myslíte o tomto výklade a uvidíme sa zase čoskoro. Ahojte.